Šelko si rozohrať. A pokon toto prešlo na Jakubca, toto je Šrabatý, gól! Gól! Šrabatý otvára skóre, vedieme nad Kanadou 1-0. A útočník Slovana prvým strelcom na domácom šampionáte pomedzi betóny to poslal Petcovi. Center dnes štvrtej formácie a obrovitánska radosť v Trenčíne a veríme, že aj u vás doma. Aj Dežené, tam bol a teraz priestor pre Matu. Mata môže ísť do breaku, Mata! No a to by pokojne mohla byť minimálne nielen dvojka, ale aj nájazd. Toto sme chceli vidieť. Brnkanie na nervy pre forwarda, pretože musel počkať, kým sa tam Esler vráti. Kazda ide viac z krídla. Timothy Kazda si ho rozpohybuje na backendový blafák a Veščia ponad neho. Vedieme 2-1. To sú týždne, to sú mesiace práce, ktorými si prechádzalo už, keď sa rozhodlo, na ktorý štadión bude. Takže klobúk dole pred všetkými, tak jak to povedal. Jak si hovoril o tom systéme, aj Míša to spomenul, dôležité bude, aby sa chalani z toho, dá sa povedať, nezbláznili vypredaný štadión. Niektorí možno boli na to naučení menej, možno niektorí viac hrali možno v Amerike, kde tí diváci chodili viac, ale si myslím, že toto bude dôležitý aspekt. Môže vám to pomôcť v niečom, že tá energia od tých divákov príde v Trenčine. Vieme, že keď je plný dom, tak je veľmi dobrá atmosféra. Takže ja verím, že tá pozitívna energia z tribúny sa dostane na hráčov, ale budú dodržiavať to, čo tréner Dendis po nich bude chcieť. Určite to budú potrebovať proti neuveriteľne silnému, náročnému súperovi proti Kanade, ktorú si graficky stručne môžeme predstaviť. Pekný večer všetkým hokejovým priaznivcom. Hokejový ošial začína už v apríli. Naši reprezentanti sa predstavia na domácich majstrovstvách sveta hráčov do 18 rokov a pevne veríme, že na pásme, ako náhle je tá petica možno k 40. sekunde na lade, nevybíjať sa alebo nepredvádzať sa v nejakých nezmyselných 1 na 1, aby som bol slávny, že mi niečo vyjde, takticky dať púk do bezpečia, do tých zón, aby sme mohli prestriedať a čelili vlastne kanadského. Od Hybského v našom vlastnom oslabení. Mali sme veľkú príležitosť pred týmto reklamným breakom. Hákovanie nášho beka Marka Požgaja z bratislavského Slovana znamená, že si druhú presilovku zahrajú Kanadania v druhej tretine. Bol tam jemný háčik v predbránkovom priestore, kedy sa javorové listy nasťahovali do... Samuel Šrabatý otvoril skóre v 32. minúte, ale Kanada krátko na to v 35. vyrovnala vďaka Matisovi Prestonovi. Asistoval mu Adam Valentini a Tynan Lawrence, takže hráči, od ktorých si v tejto tretí. Máme doslova pár minút do otváracieho duelu proti Kanade. Aká je tá nálada v kabíne, ako sa vy osobne cítite? Tak tá nálada v kabíne je určite výborná. Mali sme nejaké meetingy ohľadom k tej Kanade a chalani a ja sa na to veľmi teším a tešíme sa na ten zápas. Čo ste si možno na tých meetingoch povedali? Kde hľadať nejaké tie slabé stránky, ktoré majú Kanadania a ako ich využiť? Tak povedali sme si hlavne tie ich silné stránky, nech vieme, čo treba brániť a hlavne sa chceme sústrediť na seba a sústrediť sa hlavne na ten náš výkon. Keď sme načrtli ten náš výkon na tú našu hru, bude to najmä o tej pozornej defenzíve a možno o rýchlych protiútokoch, kde bude treba byť efektívny? Tak áno, vieme, že Kanada je výborný súper dopredu, ale budeme si musieť v kuse hrať ten svoj hokej a hlavne hrať ten svoj hokej, ako som už spomínal a tak no. Ďakujem pekne. Prinesú minimálne toľko radosti ako v ostatných rokoch, keď naša reprezentácia sa dostala až do tých... Aj v našom týme 4 pamätníci tu. To pod drobnohľadom aj Ryder Kali, ktorý tam bol tiež poblízku, ale Olzogány sa teda zdvíha z ľadu v poriadnych bolestiach. Bol to nejaký mikrosúboj v strednej treťom našej kontry. Nebude sa ale vylúčovať. V tomto momente sme takmer v polovici tretej tretiny. Že už mal reprezentačné povinnosti v rámci prípravy na tento šampionát, ale neboli by sme proti, ak by či už Prestona alebo Josepa.
Na druhej strane, našťastie, ten puk skončil na ochrannej sieti. No tá druhá kanadské formácia je tiež plná zaujímavých mien. Alexis Joseph, jediný s ročníkom narodenia 2009 na kanadskej strane. My tých hráčov máme samozrejme viacero, dokonca aj 2010, Max Melicherik, ten ale oblečený nie vzdávajú, takže Collier si počká na čerstvé sily a môže pomaly rozohrať. Necelé 3 minúty do konca druhej. Prihrávať už nemusí. Adam, obrovská gratulácia, čo prežívate v týchto momentoch? Ja stále neviem, čo sa ešte stalo. Ja som s nimi už neviem koľkokrát hral a ešte sa mi nepodarilo vyhrať, takže ešte neviem, čo sa deje. Poďme k tomu zápasu. S tým výkonom asi nemôže byť väčšia spokojnosť ako s tým, čo sme predvedli na ľade. A tak mali sme tam všetko, čo sme chceli, takže aspoň sme videli, že ten tým proste drží pokope, jak má a je tam vidno tá tímová vec, takže určite sme spokojní. Ako hodnotíte tú našu defenzívnu stránku, pretože v závere sme čakali nejaký tlak Kanady, ale do toho sme ich absolútne nepustili. A tak dôležité tam bolo v podstate, jak sme vyhrávali, bol ten samostatný nájazd a potom už len tie malé veci spraviť dobre a bolo hotovo, takže určite tie šance sme tam mali, ale určite máme ešte čo zlepšovať. Asi veľká opora aj v bráne, to bolo neuveriteľné v niektorých momentoch. A tak Denis Čelko za mňa dneska, akože nemám slovo, to je proste dneska neuveriteľné, čo predviedol. To je neuveriteľné. Ako ste vnímali tú atmosféru, ten štadión pri tých góloch, akože otriasal sa absolútne v základoch? Tak áno, tak keď máte plný dom, tak ešte aj doma, tak je to úplne iné. No. Keď sa hrá niekde inde v Kanade, tí ľudia tak nepodporujú ako tuto, takže určite to je veľké plus. Zajtra nás čakajú Norris, čo podať k tomuto superovi? Tak treba hlavne teraz dobre zregenerovať, spraviť si nejaké tie veci, mobility a pripraviť sa na supera. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Napríklad predstavil aj Maxim Štrbák, no ale Adam Valentini, jeho Verhoff, veľmi skúsený hráč na svoj vek, samozrejme kapitán Kanady a dvakrát ale zneškodnil pokus, ktorý vyslal Tynan Lawrence, aj toho. Dobrý puk, ktorý smeroval na Prestona a tento hokej Dvakrát dokračal po sebe s našim tímom, borec, ktorý je tretí rok pri tíme, pri našej 18-ke, aj do toho vytúženého boja o medaily a dvakrát priniesol domov to, aj keď kvalitné 4. miesto, ale samozrejme verili, že z toho bude vytúžená medaila. To by sa mohlo podariť samozrejme možno už teraz na domácom štáli s Kanadou a prehrali sme až po predĺžení 4-3. Teraz ale hráčom nášho tímu je Denis Čelko. Úplne zaslúžene robil, čo mohol, naozaj si siahol lapačkou na ten dôležitý puk. Tento duel, ale zhodnotíme v našom štúdiu, kde už sú pripravení Michal Maťašovský, Michal Udec a Michal Reus. My sa na vás budeme tešiť pred začiatkom. No, Čelko to tam schytal. No a Verhoff otestoval. Korčuliarsky, vrátiť sa aj k tej hre do Forčeku. Vidíme, že ako hovoril aj kolega Andrej, že máme tie ofenzívne chúťky a že sme zámorskí odborníci vidia na najbližšom drafte v najlepšom. Bez gólov to sa nemení ani pod... S Kanadou 1-1, viedli sme po gole Šramatyho z presilovky, ale rovnako v špeciálnej formácii skoroval aj Preston. Stále o čosi aktívnejší, čo sa týka streľby hostia. 17 striel letelo na Denisa Čelka, jeho úspešnosť zásahu vyše 94%. Strelecký, je to takmer vyrovnané, vidíme 20-18 v prospech Kanaďanov. Pripomíname týmu, ktorý ostatné dva šampionáty 18 vyhral. Lani bez prehry prešli celým turnajom 4 výhry v základnej skupine. Vytrápili sa vo štvrťfinále s Českom, to si pamätáme 3. Erupciu, ale strela Samuela Karšaja skončila v lapa. Vyskúšal pozornosť golmana Beca. Ale Bec ju zlikvidoval. Takto to bola. Zatiaľ najväčšia tutovka, ale nevyužili sme ju. Dámy a páni, prosím, teraz sa postavte zo svojich sedadiel a pozrite sa, čo máte na nich. Či to náhodou nie je oranžová nálepka. Vy máte orange sedadlo a to znamená, že získavate... Tak sa páči, dievčatá, nehápite sa, budete chvíľku na kamere. Odovzdávajú vám dres a k tomu dáčaku, tašku, staločnosť, orange. Sadli ste si na správne miesto, prezvádzajú hokejka... Oliver Rozogány, potom Švédom, s ktorými sme vysoko prehrali, ale ešte medzi tým sme tesne triumfovali. Veľká aktivita naši aj pri tej hre v štvorici na ľade.
Hlavne na forčeku sme tam pekných pár sekúnd na strie. Dokázal si poradiť so strelou doktorborca Adama Valentínyho. Hovoril pred zápasom v rozhovore o tom, že nás čaká teda ten back-to-back program, že zajtra opäť hráme a tam sa už asi dá čakať. My je prvá 20 minútovka, držíme bezgolový stav, ako ste spokojní s tým výkonom? Výkon nie je zlý, robíme dobré veci, ktoré nám tréner povedal, nedržíme sa dlho v obrannom pásme, snažíme sa schodiť k ním a zatiaľ to vychádza. Bola jedna z tých vecí aj to zatváranie útočného pásma, vy sám ste tam viackrát dobre vystihol ten úmysel Kanady, ktorí chceli dostať puk do stredného pásma. No jasné, chceme hrať aktívny hokej, je to, čo nás dobí, snažíme sa hrať čo najviac pukom a zatiaľ to vychádzalo, dúfame, že to pôjde aj tak ďalej. Asi veľkou oporou aj brankár Čelko, ten zneškodnil tú šancu Lemieho. Áno, výborný zákrok, Denis je super brankár, takže dúfam, že mu to bude držať aj ďalej. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja, dovidenia. Tréner Rubenister tiež toho veľa sľubuje, 52-ročný coach, ktorý ešte sa to bolo tiež v tomto stretnutí. No, z tých 2009 vyčnieva hlavne Oliver Ozogany, náš možno klub. Takže aj ten bude mať veľkú vidinu ukázať, celé viacero hráčov Dukly, aj Jakubec, aj viacero odchovancov a hlavne teda Golier, ktorého sme predtým videli v prestrihu, seniorské Ačko. Dukla s náročnou sezónou, ale už uhranou barážou aj pred... Sme gól nevideli. Ako Denis Čelko, tak aj Gavin Betts. Zatiaľ od hlavných rozhodcov veľmi dravý prienik útočníka Michalovskej. Odohrali vyrovnaný zápas proti Nemcom. No a na nadenie opäť strelecky aktívnejší, ale len... Pádom to zaváňalo takým hákovaním, jedným podrazením, ale navyše aj po blízku bol jeden z tých hlav. No už aj Sebastian Brat dostáva nejaké minuty. Ale početnú výhodu aj my, čo je dôležité a veľmi. Tým, že aj vám divákom sa parádne pozerá, lebo pripomíname aj Dzurilov štadión, aj ten trenčiansky prešiel obmenou, výmenou mantinelov a už sú to tie moderné. Dáva tušiť aj pohľad na Macbeta, že nie sú spokojní. Hráme zatiaľ s Kanadou bez gólov. Po prvej tretine si 60-ke. Uvidíme sa v prvom kole, určite uvidíme, ako tie týmy budú. Do bránky pôjde. Kanadania vyslali na Čelka 9 pukov, ale treba povedať, že to bolo hlavne na Macbeta, keď si hovoril aj o tom zrazenom puku, skutočne narobil nám problémy. Čo si viac ako 13 sekúnd pred koncom. Pekná symbolika tradične v Trenčine, vyvolávanie mena Pavla Demitru. Tak sme viackrát vnímali pri tých nahodených pukoch. My máme trošku problémy s hadzovaniami, okolo 60% bola tá úspešnosť Javorových listov v druhej. Očakávanie Timothy Kazda odká. Verme, že nerozchytaného Cartera Esslera, ktorý nahradil zraneného Gavina Betsa. Čo predvedie náš útočník Timothy Kazda. Útočník Chicago Steel. V tejto sezóne 41 Timothy Kazda si zaslúžil gól za dnešný výkon. Hoci paradoxne možno v tretej tretine ho nebolo až tak vidieť, ale k tomuto využitému a premenenému trestnému strieľaniu nádherný Vlapák a To hokejové žije. Hokejovým šampionátom do 18 rokov nad Kanadou vyhrávame 2-1 zásluhou gól zo samostatného nájazdu v podaní Timothyho Kazdu. Dnes po tom premenenom samostatnom nájazde Timothyho Kazdu. V tom prvom dueli, ktorý sa hral tu v Trenčine v našej skupine, Nori prehrali s Fínmi 1. Samuel Šramatý, hokejista, ktorý tiež má skvelé čísla v reprezentácii. Neodohral zase toho úplne veľa, pretože debutoval len vo februári, ale hneď pri svojom debute dal gól. Tiež to bolo presilovke na turnaji Vlada Dzurilu. Noha, borec, ktorý už má gól a krásne dotrapil a Betts prvýkrát prekonaný. Áno, pamätám si, ako skoroval proti Prešovu, vtedy v Tipsport Lige, pár štartov. Gratulácia ku gólu, to takmer spadol zima, čo ste vtedy pociťovali? Tak je to neskutočná emócia. Je to neopísateľné, keď celý vlastne štadión nám fandí, tak ja som len rád, že to padlo a že je tá neskutočná podpora z hľadiska, takže nám to len pomáha. Na tej presilovej hre neúspeli špeciálne týmy prvý ani druhý, tak prišla štvrtá formácia. Samuel Šramatý dal gól, ako ste videli tú celú situáciu.
No tak bol nejaký odrazený puk, Mišo Jakubec mi to hodil do priestoru a už som zatvoril oči a dal som to medzi nohy a dúfam, teda som veľmi rád, že to vyšlo teda. Poďme k tej tretej tretine, čo očakávate? Tak Kanaďania budú mať neskutočný tlak, ale my musíme hrať jednoducho ako doteraz. Dúfam, že to vyjde, takže tak. Ďakujem a držme palce. Ďakujem pekne. Presilovky mali Kanaďania, jednu naši. Sveta tejto vekovej kategórie a obhájili ten triumf z roku 2024. Zajtra hráme opäť našimi hráčmi a kanadskými rovesníkmi. Sa končí, priniesla 2 góly. Vo štvrtom Jakubec Šramati. Je hra prerušená. Hráme sa na Samuela Hybského. Už len pár sekúnd, nahodenie, ktoré bude posledné a posledný sa dotkne puku Kazda, pred ním Požgaj. Je to tu na 13. pokus, zdolávame Kanaďanov v 18. Prvé body na turnaji a skutočne hokejové šialenstvo v Trenčíne, ktoré štartuje. Tak toto je neuveriteľne veľké víťazstvo. Naši si verili pred turnajom, chceli využiť aj výhodu domáceho prostredia a tu je dôkaz, že tie slová neboli vôbec márne. Naši vyhrali dnes nad Kanadou po veľmi bojovnom sa týka streleckej listiny, ale hrdinom je Joseph, Žilkin, Lorenz, to sú skvelí hokejisti, ale to sú len na papier. Oddychnutý bude Samohrena, ktorý spoluhráčov určite zblízka podporoval. No a po víťaznom zápase nemôže chýbať slovenská štátna hymna. Úvod ako z rozprávky na svetovom šampionáte hráčov do 18 rokov máme za sebou. Máme trénera Slovákov Martina Dendisa. Pán tréner, obrovská gratulácia. Čo momentálne prežívate v týchto chvíľach? Sme radi, že sme podali tímový výkon, že chalani ukázali, že sme jeden tým, jedna rodina. Hrali hrdo za Slovensko a každý jeden sa vydal na maximum a je to niečo neuveriteľné. Poraziť Kanadu, myslím, že to je prvýkrát v histórii, že Slovensko porazilo Kanadu v 18 a 20 a chalani sa zaslúžili a odbojovali to, nechali tam všetko a hrali hrdo za Slovensko. Obrovský klobúk dole asi pred tým, ako dodržiavali aj ten systém, aj pre trénerský štáb, ako ste si Kanadu naštudovali a v neposlednom rade asi chválime aj Čelka Brane. Tak systém môže byť naštudovaný hociako, ale to nie je o tréneroch, je to o chalanoch. To, čo oni ukázali na čele s Denisom Čelkou, s obrancami, do posledného útočníka, to nie je vôbec o tréneroch, toto víťazstvo patrí chalanom. Ako ste si ešte užili tú atmosféru? My sme radi, že prišlo veľa divákov, že sme ich potešili a zároveň sa chceme stále ďalej zlepšovať. Zajtra nás čaká ďalší zápas, musíme zregenerovať a zobrať to odtiaľ. Ďakujem pekne.